Grinderer pôjde asi, ide. To nepotvrdzujete. Eneba je herný obchod s vyše 20 000 hrami, giftkartami a vlastne všetkým, čo herný svet ponúka. Eneba ti prináša najhorúcejšie novinky z hociakej hry, novej či starej. A s úžasným Trustpilot score si môže byť istý, že ťa nebudú ťahať za nos. Eneba verí, že zákazník by nemal mať hociaký problém s tým, či jeho kľúč funguje alebo nefunguje, takže ti prináša 24/7 support team, ktorý môžeš kontaktovať. Ja myslela, že mi včera říkal, že nemá rád CS-ko. A však to vždycky po dvoch CS-kách, keď sú tam takýto. A že nemá rád matchmaking. Však sa nudí isto. Čau, Šaňo. Spinkal si? Ale teraz som prišiel domov. A kde si bol? No s Jamom, on robil stream. Vieš, čo je najhoršie, že mi neskrátili ani ban, lebo písali mi, že ten priestupok, že oni berú ako dosť vážny a že... A to a, ešte... A čo akože to bolo teda, kvôli čomu? Ahoj, Šaňo. Čau. No ti vravím, že kvôli nevhodnému správaniu na Omegle za nadávky na deti, vieš. A ja nemôžem ani, vieš čo, ja mám zmluvu, skacie partnerstvo, tam mám zmluvu a tam je napísané, nemôžem robiť sleeping stream, nemôžem streamovať na iných platformách ani nič, chápeš? Takže ja musím sa jemne čakať. A chápeš? No my to zrozumiali. Ale tak vydržím sa jemne. Pohode, bol som v Bystrici so Ziamom, on streamoval, bol som si zatrpkať po mesiaci a po... Nice. Som bol aj vo výrivke, som bol... Konečne si značil čas sám na sebe. Som bol v bordeli a som po hodine trtka, potom sme hodinu boli vo výrivke a sme fajčili cigu. Pokecal som si s ňou. Jaká pohodiačka? A nebojí se třeba nějakých těch pohlavních nemocí? Ne, oni bez gumy nerobí nič. Oni tam... A co když to praskne, to se tam nějak nemůže přenést? No může tak. Prasknout, ale mi se to nestalo. Ale tak tam je malá šance, Duro. Že vůbec... Oni chodí na kontrolu a keď jim praskne někdy guma, tak oni chodí na kontrolu, víš. Ale to je minimálna šance. Ty gumy jsou také kvalitné, že to jako nevím, to... Mně se to nikdy nestalo. Ale to som bol prvýkrát, že vo výrivke, chápeš? Prvýkrát v živote. Nie že prvýkrát v živote, ale akože... Ja som bordel nebol skoro vôbec, ale na priváte nemajú výrivky, ale ja som bol v Bystrici. V tom najlepšom, čo tam je. A tam mal normálne výrivku. V Bystrici si bol? No. A v pohode bol. Boli sme na motokárach. Som zajazdil 10 minút. To si postihal, ty kokot. Zajazdiť si na motokáre, na kurve, na všetkom si jazdil dneska. Idem do CSK. Koľko si platil, Šaňo? 150. To dosť? Ne, ale... Mohol radšej donate poslať. Hej, lenže počkaj, lenže vezmi si, málo, ne, ja som mesiac a pol som netrkal a, to není a ušetril som, vieš. Tak, čo si ušetril? No ušetril som na ten mesiac a pol som nebol nikde. To je tak s pitlíkem na hlave. A keď ja ani nemám, ja nebudem ani moc chodiť ako. Ale ani vonku nejako neplánem moc vylety, vieš. Ale tam ide o to, že ja nemôžem ani na inú platformu ísť streamovať, vieš. Ja to mám v zmluve, ja som si to až dneska uvedomil vlastne, že. Mne to napísal jeden do chatu, že vlastne, že nemal by som inde streamovať. Ja som to aj hovoril, že ja mám zakázané už vôbec chodiť. Ja nemôžem ani na TikTok nikde, ani, chápeš, nikde nemôžem streamovať. Počujete ma? Na TikToku, jo. Nikde, tam je napísané, ako KCP partner nemôžeš robiť ani sleeping stream, nemôžeš, na žiadnej inej platforme už nemôžeš vôbec streamovať, lebo ti to zoberú. Keď to ale porušíš. Proč sleeping stream, ako normálne... Lebo tam si platený no. Za stream, ktorý ty odstreamuješ a po streame ti... Dajú nejakú sumu aj podľa divákov a tak. Jo, ako, a sleeping stream není aktívny content a oni ti nedajú peniaze za to, že iba spíš, chápeš? Oni to, nemôžeš to abuzovať. Áno, tak preto tam máš také podmienky, že nemôžeš to robiť. Lebo a si sa si platí. A jak sa menuje takový Sabaton? To tak... Môžeš, ale to by si nemôžeš stať. No ako na matchmakingu to je... Či máš kakáko? Tak... Nie, ľadovú kávu som si kúpil na benzínke. Za koľko? Za euro 50, takú ice coffee. Ono to má strašne málo kofeínu, to je taká, vieš, taká ice coffee je to proste, sa to volá od. Ale je to strašne sladké a má to strašne málo kofeínu, strašne málo. Ale tá Hell, Nescafe Hell, čo je značka, tak tam má 100 mg, ty čo ti je. Táto má kofeínu tak 10 možno. Počúvaj, vieš, aká, ja som išiel ináč domov taxíkom, lebo nechcel som zjama už, aby nešiel 4 razy dohore, dole, vieš. Tak som si zobral taxík za 50 euro a... Počúvaj, ešte popiči cena, vieš akú legendu som stretol v tom tak, čo ma viezol, počúvaj. Ten mi celý život jeho porozprával, ja jemu tiež. A vieš čo to bol za týpek kamarát, čo tebe? On mal 54 rokov, ale on bol legit kamarát, čo tebe? On bol normálne, počúvaj ma, on bol v 2004 hrával NHL-ku, 2004. A on bol majster sveta v NHL-ke, to ešte nebola prost cena, hej, ale on bol majster sveta ako keby, NHL-ke. Akože hrá? Ale no, hrával, v 2004 už nehráva. A to bolo dávno. Počkaj, ale akože real alebo hru? NHL-ku, ako hra, počúvaj ďalej. Robil toľko robot, počúvaj, to bolo taká legenda. A ešte dokonca, že vraj mal 2800 elo v šachu
A ten typek, že vraj, on s Magnusom Carlsonom hral šachy, dostal sa s týmto obilom a 2800 EO a on hral proti Magnusovi Carlsonovi párkrát a uhral s tým dve remízy a on povedal, že on sa poraziť nedá. A on bol za tie remízy, že rád, že to bolo maximálne, čo môžeš po týmu dosiahnuť. Že aký to bol profik, ako ten starký. Mal 54 rokov a čo ten mi povyprával. Ale sa on sám od seba išiel bomby, on mi išiel jeho celý životopis, ktorý som nechápal. Ja som mu tiež celý životopis povedal. Počúvaj, tak som si pokecal. Počúvaj, ty koľko káv si vypil? Ja? No, když má prázdne vypil vajca. Vypil som liter Pepsi v taxiku a teraz kávu. Pepsi som vypil, liter. Vidím si naspidovaný z Pepsi. Ale počúvaj, ti hovorím, ako to neskutočný človek, kamarát, už aký to bol človek. A ten zober typek, invite, prosím ťa, už Šaňo, prosím. Ja sa snažím, ale ja to nevidím. Počúvaj, ale to bol taký typek, čo ti jebe. No mani, ja som ho nazval, že vy ste legenda, ujo. A vieš, čo povedal ten typek, že jediná legenda, čo žije, pre ňoho je Magnus Carlsen. Dobre, Šaňo, pozvi ma. Počúvaj, Žovo. Čo môj? No teraz je... A my môžeme spolu hrať, keď máš ban na sieči? Môžeme, na kiku môžeš, na Twitchi nemám ban. Mm. Ale kebyš, na kiku to neriešia také veci. Ja som so Ziamom streamoval, no moje. Ako nie ja, ale on streamoval na kiku. A nič nemal ban žiadny. Tak niečo iné by sme mohli dať. To musíte D&D s ním zahradiť, ne? Ja hrám iba Dark and Dark, ja nič nehrať, nechcem. A to čo je? Bo nič. Nevieš, čo je Dark and Dark. Ty nevieš, čo je Dark and Darker. Si mimo. Ja to hrám, ja mám odohraté Dark and Darker za posledných 7 mesiacov až 4 mesiace mám Dark and Darker odohraté. To je moja main hra. Ja CS-ko ani hrať nemôžem na streame, lebo vieš čo sa stane, keby som zapol CS-ko? Chceš vedieť? Chceš to vedieť, čo sa stane? Ľudia mi tam budú spamovať fakle Riot, že nechcú CS-ko. Ja na streame ani CS-ko nehrám už. Ja som hral CS-ko raz za týždeň aj to s Restom, alebo jednu hru za deň. A hneď mi tam písali fakle, že chcú D&D. Fakle? Oni ma vydírajú psychicky, proste ma nutia hrať inú hru ako CS-ko. No fakle, ako Riot, ako spamujú emot, faklu, takú faklu, vieš. Takže protestujú, že proti CS-ko, chápeš, oni sú chorí. Oni mi to 2 hodiny, keď som hral CS-ko, mi spamovali fakle všetci. Ja som ani čat nečítal. Ja som začal hrať D&D znova a tam je kľud. To sa im páči. Oni majú radi tú hru. Počúvaj, že však to by si neveril, oni sú chorí. No aj 2 hodiny to spamovali, nič iné. Ja som mal už nervy, ak som zapol D&D. No a už mi povieš, čo to je po tých 3 minútach? Ty nevieš, čo je Dark and Darker. Počúvaj, ti to vysvetlím, čo to je. To je, predstav si, že máš nejakú mapu, hej. Je to Dark Fantasy Medieval Battle Royale hra. Ty máš proste nejaké postavy, hej. Ešte halus, že si nešiel na ciku. Vidíš? Idem na ciku. Nie, si kokot. Na čo mu to pripomínaš? Počúvaj, tak ja livnem hru, bude pauza. Nie, počúvaj, radšej mi povedz, že ako sa mal dneska. A čo viem, vypil som 2,5 deci za celý deň. Ó, tak preto si taký naspidovaný, či to ten kofeín? No skôr tak, Pepsico. Ale ja som to vypil 2,5 deci pred 3 hodinami. Ale ja som vypil liter, ja som vypil deci za celý deň, čo to je nič. Kedy prídeš zoznámiť ťa so svojí kinovou mamkou, to bude rada. Neplánujem tento rok, mne sa tam nechce jebať do Prahy vlakom ani kokoť. Až tu budeš zoberať komp a budeš tu týždeň. Proste neplánujem, ja plánujem iba výlet do Budapešti, nič iné. Prečo? Nechci sa mi do Prahy. No idem s kamošom na aute, ideme do Budapešti. Máš kamoša? No piťka, s tým som bol aj v Prahe, my sme boli párta v Prahe na aute. Ja. Ale mi sa tam nechce ísť. Nie, my sme boli vo Viedni vlastne.